Stretnú sa dvaja kamaráti, jedna druhému vraví, Seruz Janik, Seruz, Serus, jak sa máš? E, dlho som ťa nevidel. Výborne, výborne, človeče. Počúvaj ma, som kúpil slona, hej? Normálne som kúpil slona, hej? No a, a, čo s ním? No čo s ním? Však to je mega vec, ten slon. Toto je pecká vec. Nemusíš sa starať o krmenie, spasie ti trávnik, máš ho jak golfové hrysko, jak tráva Vimbledo 0,5, umie ti auto s tým chobotom, deti sa s ním hrajú. Super vec, super vec. A to dobre znie. A nepredáš mi takého slona? Predám. A čo stojí taký slon? 30 tisíc eur. 30 tisíc eur? No tak a je to slon. Však je to veľké zviera. Hrdé zviera. No dobre, no. Tak ja by som ho zobral. Stretnú sa po týždni. Jeden druhého sa pýta. No jak sloník? Jak sloník? Jak sloník? No čistý nezmysel. Trávnik úplne rozritý. Stromy polámané. Všade kopy tých hovienok od neho. Auto mi zalomil, minule sadol mi na auto, deti sa ho boja, manželka sa so mnou chce rozviesť. Nepekne hovoríš o sloníkovi, tak ho nepredáš. <Sýstup>